Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam krátke video o najväčšej šelme na svete, polárnom medveďovi Ursus maritimus. Tieto majestátne zvieratá sú symbolom arktických oblastí a ich životné prostredie i správanie sú skutočne fascinujúce. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. V rozľahlom ľadovom priestore Arktídy sa túla skutočný titán. Ľadový medveď Ursus maritimus je najväčším suchozemským predátorom na Zemi. Tieto nádherné stvorenia uchvacujú našu predstavivosť už po stáročia. Sú nespornými vládcami zamrznutého severu. Ľadové medvede sú dokonale prispôsobené životu v jednom z najdrsnejších prostredí na planéte. Tieto medvede dokážu prežiť v podmienkach, ktoré by boli pre väčšinu ostatných druhov smrteľné. Ich schopnosť prosperovať v Arktíde z nich urobila ikony tohto regiónu. Napriek svojej hrôzostrašnej povesti čelia ľadové medvede v modernom svete mnohým výzvam. Klimatické zmeny ohrozujú samotnú ich existenciu. Tieto pozoruhodné zvieratá však pretrvávajú. Ľadové medvede sú skutočne pôsobivé svojou fyzickou postavou. Dospelé samce môžu dosiahnuť dĺžku až 3 metre, keď stoja na zadných nohách. Môžu vážiť až 700 kg. Samice sú menšie, ale stále impozantné. Zvyčajne vážia medzi 200 a 300 kg. Hrubá vrstva tuku ich izoluje pred chladom a poskytuje im vztlak pri plávaní. Ich srsť sa javí ako biela, ale v skutočnosti je priesvitná a odráža svetlo, aby splynula so zasneženým okolím. Ich krky sú dlhšie, čo im umožňuje držať hlavy nad vodou počas plávania. Ich laby fungujú ako snežnice, rozkladajú svoju váhu na tenkom ľade a snehu. Ich silné končatiny a pazúry z nich robia impozantných lovcov a bojovníkov o prežitie. Ľadové medvede sa vyskytujú v celom arktickom kruhu, v oblastiach, kde sa tvorí morský ľad. Ich areál zahŕňa časti Kanady, Grónska, Nórska, Ruska a Aljašky. Väčšinu času trávia na morskom ľade, ktorý im slúži ako platforma na lov a cestovanie. Arktída je náročné prostredie charakteristické dlhými, tmavými zimami a krátkými letami. Morský ľad je kľúčový pre prežitie ľadových medveďov, pretože im poskytuje povrch, z ktorého môžu loviť tulene. Ľadové medvede sú vynikajúci plavci, schopní prekonať obrovské vzdialenosti v otvorenej vode. Niektoré medvede boli pozorované, ako plávajú celé dni a prekonávajú stovky kilometrov pri hľadaní potravy alebo nového územia. Ľadové medvede sú mäsožravce, ktorých strava zostáva predovšetkým z tuleňov krúžkovaných a tuleňov fúzatých. Tieto tulene sú bohaté na tuk, čo ľadovým medveďom poskytuje vysokokalorickú stravu, ktorú potrebujú na prežitie v Arktíde. Medvede sú oportunistickí lovci aj inou korisťou, keď je k dispozícii. Ich lovecká technika je zázrakom trpezlivosti a stratégie. Ľadové medvede často používajú metódu nazývanú nehybný lov, pri ktorej nehybne čakajú pri tuleňovej dýchacej diere. Keď sa tuleň vynorí, aby sa nadýchol, medveď použije svoju nesmiernu silu, aby ho vytiahol na ľad. Počas letných mesiacov, keď je menej morského ľadu, sa ľadové medvede môžu obrátiť na alternatívne zdroje potravy. Je známe, že sa živia vtákmi, vajíčkami, malými cicavcami a dokonca aj vegetáciou. Ich lovecké schopnosti a prispôsobivosť umožnili ľadovým medveďom prosperovať v jednom z najnáročnejších prostredí na Zemi. Napriek svojej sile a prispôsobivosti čelia ľadové medvede v modernom svete značným hrozbám. Najväčším nebezpečenstvom sú klimatické zmeny, ktoré spôsobujú, že morský ľad sa topí skôr a tvorí sa neskôr každý rok. To zmenšuje loviská medveďov a nutí ich tráviť viac času na súši, kde je potravy málo. Ďalšie riziká vyplývajú z ľudských činností, ako je prieskum ropy a zemného plynu v Arktíde. Znečistenie, najmä perzistentnými organickými látkami, sa hromadí v arktickom potravinovom reťazci. Tieto toxíny môžu ovplyvniť imunitný a reprodukčný systém medveďov. Snahy o ochranu sú nevyhnutné na ochranu týchto nádherných tvorov. Medzinárodné dohody pomohli regulovať lov a v kľúčových biotopoch boli zriadené chránené oblasti. Najdôležitejším krokom pri ochrane ľadových medveďov však zostáva riešenie klimatických zmien. Zníženie emisí skleníkových plynov je nevyhnutné na spomalenie úbytku morského ľadu.
Ľadové medvede sú kľúčovými hráčmi v arktickom ekosystéme. Ako vrcholoví predátori pomáhajú udržiavať rovnováhu svojho prostredia. Ich prítomnosť ovplyvňuje populácie tuleňov a iných druhov koristi. Zdravie populácií ľadových medveďov slúži ako indikátor celkového zdravia Arktídy. Štúdiom týchto medveďov môžu vedci získať prehľad o vplyve klimatických zmien a znečistenia na tento región. Zachovanie ľadových medveďov je kľúčové aj pre kultúrnu a ekonomickú prosperitu arktických domorodých národov. Udržateľný ekoturizmus zameraný na pozorovanie ľadových medveďov poskytuje týmto komunitám ekonomické príležitosti. Ľadový medveď je symbolom divokej Arktídy a víziev, ktorým čelí naša planéta. Ich zachovanie je o udržaní krehkej rovnováhy jedného z najunikátnejších ekosystémov na Zemi. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.